pod vedením trénera Matiaža Keka sa slovinská reprezentácia predstaví na záverečnom turnaji po dlhých rokoch. Naposledy to bolo v roku 2000 a to bola zatiaľ jediná účasť Slovenska na majstrovstvách Európy. Ešte k tomu Slovinci majú dvakrát štart na svetových šampionátoch v rokoch 2002 a 2010. V skupine D teda Slovinsko, v skupine C teda Slovinsko, no a v skupine D je Holandsko. A tu už sa rysuje skupina smrti, trúfnem si povedať. Holandsko, Rakúsko a Francúzsko, to môžu byť naozaj zaujímavé zápasy. Tak to áno, ešte keď si zoberieme, že Taliani sú v štvrtom koši, nehovoríme, že tam pôjdu, tak ale uvidíme. Áno, počuli sme to od Georgia Marchettiho, európsky šampionáti z roku 1988. Holanďania sú v skupine D na pozícii číslo 2. Dva týmy zostávajú, Slovensko a Česko. Uvidíme, do ktorej skupiny pôjdeme my. Či sa stretneme s Belgickom a Rumúnskom? Áno. Skupina E, dámy a páni, Belgicko a Rumúnsko sú zatiaľ súperi slovenskej reprezentácie a dozvieme sa aj na aké pozícii budeme a s kým teda Euro začneme, či to bude práve Belgicko alebo Rumúnsko. Je to pozícia E2, Slovensko začne majstrovstvá Európy 17. júna vo Frankfurte zápasom proti Belgicku. S Rumúnskom sa náš tým stretne v záverečnom vystúpení taktiež na Waldstadione vo Frankfurte. No a v skupine F s Portugalskom a Tureckom bude aj česká reprezentácia. A uvidíme, na aké pozícii sa ocitne. Pozícia F4, takže Česko začne turnaj v Lipsku proti Portugalsku 18. júna. No